Možno sa to už stalo aj tebe. Scrolloval si Instagram a tam samé fotky šťastných ľudí na party či dovolenkách a obrázky párikov, ktoré sa zasnúbili alebo si kúpili vlastný byt. Toto je každodenná realita na Instagrame, ktorá možno nie je tak úplne reálna. Veď koľkokrát slnečnej fotke z dovolenky predchádza hádka. To však už nikto vo výsledku nevidí a tak si na sociálnych sieťach dokazujeme, aké sú naše životy rozprávkové. No a na druhej strane je človek, ktorý si doma na gauči scrolluje Instagram a čoraz viac v ňom narastá pocit, že je jeho život fádny, nudný a nedostatočný. Nemá žiadnu veľkú partiu kamarátov, vzťahy v rodine sú na nič, lebo mama a tato sa stále hádajú a nemôže si ísť ani len na výlet, lebo nemá peniaze. Naštve ho a zároveň zarmúti, že nemá taký život ako ostatný. Tento pocit sa volá FOMO alebo Fear of Missing Out. FOMO je psychologický fenomén, kedy máme pocit, že druhí zažívajú viac zábavy a majú lepší život. Jednoducho máme strach, že zmeškáme niečo, čo by sme mali prežívať aj my. Takéto myšlienky nás potom samozrejme často priviedú k negatívnym pocitom. Hnevame sa na rodičov, že nás neberú na luxusné dovolenky, sme frustrovaní, nešťastní a dokonca aj v strese. Tento fenomén dostal svoj názov FOMO spolu s príchodom internetu. Prvýkrát ho použil spisovateľ Patrick McGuinness v roku 2004. Romantické predstavy o tom, že všetci ostatní majú dokonalé životy, mala nabúrať sociálna sieť BeReal. Jej podstatou je odfotiť sa raz za deň, keď ťa na to vyzve aplikácia v časovom rozmedzi 2 minút. Odfotiť musíš seba a potom to, na čo sa pozeráš. Ľudia prišli veľmi rýchlo na to, že apka je v podstate nudná. Väčšinou vidíš iba fotky ľudí, ktorí ležia doma a nič zaujímavé nerobia. Predstava o tom, že zažívajú každý deň dobrodružstvo, sa tak postupne rúca. Avšak aj takáto nudná aplikácia spôsobuje svojim používateľom FOMO. Fotky kamarátov ti totiž nezobrazí, kým sa neodfotíš aj ty. Ak to nespravíš, pravdepodobne len zmeškáš nudné fotky svojich kamošov, no tvoj mozog to vníma inak. Chce vedieť, čo robia druhý, aby sa cítil, že k ním patrí. Hoci je FOMO nový fenomén, ktorý vznikol spolu so sociálnymi sieťami, ľudia odjakživa potrebovali niekam patriť. Byť súčasťou komunity znamenalo v dávnej histórii prežiť. Teraz sa už na tom naše prežitie až tak nezakladá, no náš mozog to tak stále vníma. Najviac trpia fenoménom FOMO deti a tínedžeri. Zúfalá snaha zapadnúť a byť súčasťou potom mladých ľudí núti robiť veci, ktoré ani nechcú, ako napríklad skúšať nebezpečné výzvy na TikToku, fajčiť, piť alkohol alebo robiť iné veci, ktoré môžu ohroziť ich zdravie. Zdá sa, že by sme teda mali chcieť minimalizovať FOMO. Ako to ale urobiť? Vždy budeme mať pocit, že niekto sa má lepšie ako my. FOMO však vieme výrazne obmedziť. Jednou stratégiou je dať si digitálny detox a na istý čas sa úplne odstrihnúť od sociálnych sietí. Toto riešenie je však pre mnohých ľudí len dočasné a nerieši problém. Čo však môže spraviť hneď teraz, je vziať si do rúk mobil a pred seba položiť papier s perom. Analyzuj si svoj Instagram či inú sociálnu sieť a napíš si, čo všetko ti spôsobuje nepríjemné pocity. Sú to motivačné príspevky, ktoré hovoria o tom, ako ľudia zbohatli v 20 rokoch, lebo boli super kreatívni a inovatívni. Sú to tvoji kamaráti, ktorí neustále chodia po dovolenkách. Skús identifikovať, čo všetko ti spôsobuje FOMO a daj si obmedziť alebo úplne zrušiť sledovanie týchto stránok a ľudí. Pridaj si do feedu veci, ktoré ťa potešia, napríklad videá roztomilých zvieratiek. Sleduj však zároveň aj seba. Snaží sa robiť kreatívne fotky, mobil máš zapratané selfiečkami a na dovolenke ho nepustíš z ruky, len aby si spravil alebo spravila čo najlepšie zábery, ktoré získajú lajky? Daj tomu stop. Niekedy zabúdame žiť v realite a namiesto toho sa predbiehame s kamarátmi, či sami so sebou, aké zážitky máme a kde všade sme boli. Popri tomto súťažení si však zabudneme tú dovolenku aj skutočne užiť. Preto si daj záväzok, že fotky z dovolenky si dáš do papierového albumu a na Instagram ich nezavesíš.
Zbavíš sa tak tlaku, ktorý si sám či sama na seba vytváraš a nebudeš mať potrebu neustále otvárať sociálnu sieť, aby si skontroloval, koľkým ľuďom sa tvoje fotky páčia. Nezabúdaj, že to, čo vidíš na sociálnych sieťach, často nie je reálne. Namiesto trápenia sa nad tým, kto aký život vedie, sa zameraj na seba. Venuj čas aktivitám mimo online priestoru. Ak máš napriek tomu pocit, že FOMO nezvládáš, zdôver sa s tým kamošovi, kamoške, rodičom alebo terapeutovi. Jednoducho niekomu, kto ti bude s týmto problémom vedieť efektívne pomôcť.